Predovšetkým však ďakujem vám, našim stálym i novým priaznivcom. Bez vás by bolo naše úsilie možno ušľachtilé, ale márne. Prajem spišským folklórnym slávnostiam ďalší rozkvet a úspech. A vám, milí diváci, zo srdca prajem nezabudnutelný umelecký zážitok. Vítajte v Spišskom Podhradí. Ďakujem, pán primátor. Ja si rovnako dovolím privítať medzi nami predstaviteľov družobných miest z Vrbového, z poľských miest Ogrodzienec a Glogov Malopolský a z ukrajinského mesta Perečín. Poprosím o slovo prednostku Mestského úradu mesta Vrbové Renátu Taranovú. Prajem pekný deň. Dovolím si vás pozdraviť v mene nášho mesta Vrbové, ktoré je družobným mestom Spišského Podhradia už veľa rokov. Táto tradícia je naozaj krásna, vzniklo veľa priateľstiev a každý rok sa tešíme na naše vzájomné stretnutia. Takže nebudem dlho rozprávať, prajem vám krásny, slnečný deň a dobrú zábavu. Ďakujem. O pár viet by som poprosila aj primátora poľského mesta Ogrodzienec Andrzeja Mikulskima. Bardzo serdecznie witam wszystkich Was z Polski, z Ogrodzieńca, niewielkiej gminy niedaleko Krakowa. Będziemy mogli dzisiaj, co dla nas jest to wielki zaszczyt, przedstawić folklor z Polski, z naszych stron. Serdecznie Was pozdrawiamy. Ďakujem. Prihovoriť sa nám chce aj Aleksander Jurek, predseda Mestskej rady Glogova Malopolského. Dziękuję serdecznie. Szanowni goście, z tego miejsca pragnę serdecznie podziękować za zaproszenie nas na wasze święto folkloru. Głogów serdecznie pozdrawia wszystkich i życzymy udanej zabawy. Dziękuję serdecznie. Ďakujeme. A našu štvoricu hostí uzatvára primátor ukrajinského mesta Perečín Ivan Pogorilak. Vážení dámy a pанове, dovolte mne od môjho imeni a od imeni našich meškancov mesta Perečín a poslancov Mestského úradu pozdraviť vás s 45. rokom фестивалю фольклорного, а дякую вам за те, що ви розвиваєте культуру, а фольклор наших слов'янських людей. Щастя вам і здрав'я. Ďakujem veľmi pekne za úvodné slová a v tejto chvíli už prenechávam priestor riaditeľke festivalu a primátorovi mesta Spišské Podhradie. Milí hostia, v mene organizátorov oficiálne otvárame 45. ročník spišských folklórnych slávností. Ja už na javisko pozývam, tuto zozadu, Žespol folklorističný Břoz z poľského mesta Ogrodzienec.
to zawoła.